otváram kufor a mám hovorím sa. Videl som Kureja, komentár od neho na server, že za mi kameraméra čujem. No, čo si to za procesový Kurej, teraz nahrávam blízko tebe a uvidíš, že je to voda od tebe, v tvojej hlave, kde len zmetok, uvidíš, môj meno fake, volaj ma aj fake. Raz, dva. Takže, už kým za mikrofónom, Žilina. Raz, dva. Raz, dva, takže počúvame teraz dva najlepší reperi na Slovensku v Kurej. Ešte aj Latinmaster Slováčke Kova. Slučná, typci, vy ste fakt svetoví, vydávate rýmy, vydávate strity, vy ste oberaj robí, počúvam teraz nejaké tapy a je to úplne v toho, a čo ty si fake, môžeš vylízať môj tok, lebo tvoja mamka fajčila môj kár, tekové som bol, fajčila, odišla, zaplatila 20 korún a dal som si do hlavy. A pes ona mi platila, za to, že mi fajčila, ktorá matka hlad. Takže, mám, balím sa, zase otváram kurevú hlavu a mám bič, balím sa. Takže, má 8:17. Áno. Pozdravujem Kuresa z Predmestskej, si pekný vľák. Moja mamka ťa pozdravuje, Kurej. Nenechaj sa vytočiť a hlavne sa hoď do kľudu. Veci, čo ťa dneska serú, zajtra už tu nebudú. Prídu nové, lepšie, horšie, budú ťa chcieť zožrať. Buď silný, kámo, nenechaj sa ničím dostať. Není všetko vždy tak čierne, ako asi vyzerá. Môže sa tomu postaviť, alebo sa prizerať. Budú ľudia, čo ti ubližia a robí im to dobre. Tak nerobím tu láskavo, ťa dvíhaj hlavu hore. Tu sa ubúdajú dôvody, prečo dať hlavu hore. Samé starosti a nič pozitívneho na stole, tu je dôvod. Takže sa treba si do svoje role zvoliť priority, ciele, ustrážiť si, čo je tvoje. Život je taký, sem tam je tu celkom fajn. Všetko sa ti darí, všetko ide proste naň. Sem tam sa všetko kurví, na dne si a sám. Najradšej by si niekam odišiel, no kam. Vlastne sa radi tým, čo problém nemajú a nepoznajú, mudrujú a hustia do teba, ani ťa nepoznajú. No ak dnes sám ty sa nepostavíš na nohy, tak márne budeš čakať šťastie a chvíle pohody. Už nejde jednoducho a to pomáha, no najväčšia chyba je to, že sa na to vykašľaš, hlavu hore dať, bojovať a ísť si tvrdo za svojím. Povedať si mám vyčiniť, do toho sa nebojím. Možno len zle teraz to vždy môže byť horšie, môže byť aj lepšie, preto nech to príde skôršie. Pozitívne mysleť, to je základ úspechu, či radšej chceš počúvať ľutovanie, útechu. Pevne verím, že to časom bude už len lepšie, ale pozor, lebo nešťastie sa skrýva večne. Radšej sa poteším aj z každej veci malej, hlavu hore dám, nie som sám, to viem, tak poďme ďalej. Nenechaj sa vytočiť a hlavne sa hoď do kľudu. Veci, čo ťa dneska serú, zajtra už tu nebudú. Prídu nové, lepšie, horšie, budú ťa chcieť zožrať. Buď silný, kámo, nenechaj sa ničím dostať. Není všetko vždy tak čierne, ako asi vyzerá. Môže sa tomu postaviť, alebo sa prizerať. Budú ľudia, čo ti ubližia a robí im to dobre, tak nerobím tu láskavo, ťa dvíhaj hlavu hore. Život není ľahký, ako ísť sa ráno vystrať. Není ťažké klamať, najťažšie je vždy sa priznať. A písať veci ujebom, aj keď nemáš náladu. Niekomu ku šťastiu sa ti okopávať záhradu. A iným sa zas nezavďačíš, keby si sa posral. A práve k tomu človeku chceš, aby si sa dostal. Aby si sa mu rozdal, len aby si s ním ostal. Človek, ktorý ťa využije, aby ťa potom osral. A preto si váš toho, čo chce spraviť všetko pre teba. Ako povedala Ek, najlepšie je mysleť na seba. A riadi sa podľa toho, je zdá sa dobre. Tu
nerozhodne nič, ani keby takto zomrel. No ľudia sú zvláštni, veci chápu, keď je neskoro, keď pochopíš, že tak dobre ako s tebou ešte nebolo. No vtedy nahodí sme typu, ja som ti to hovoril, no teraz nemám čas, aby som to s tebou zahadil. Tak sa snažím dvíhať hlavu a nebrať veci vážne, veď vtedy je krásne miesto, na každého čaká šťast. Tak sa netrap tými vecami, čo ti už za to nestoja, a nemúč hlavu otázkou, keď ti už život netvoria. Vydaj si svoj cieľ bez za ním, nevzdávaj to bez boja. Život má pre teba veci, počkaj na ne ako ja. Počkaj na ne ako ja. Nenechaj sa vytočiť a hlavne sa hoď do kľudu. Veci, čo ťa dneska serú, zajtra už tu nebudú. Prídu nové, lepšie, horšie, budú ťa chcieť zožrať. Buď silný, kámo, nenechaj sa ničím dostať. Není všetko vždy tak čierne, ako asi vyzerá. Môže sa tomu postaviť, alebo sa prizerať. Budú ľudia, čo ti ubližia a robí im to dobre, tak nerobím to láskavo, ťa dvíhaj hlavu hore.